Zapnem počítač, otvára sa svet. Raz staviam veľkú ríšu, raz bojujem o život hneď. Každá hra má príbeh, každý svet má plán. A keď ma niečo chytí, pri monitore zostávam. Age of Empires, to je moja klasika. Mesta, armády, stratégia, taktika. Postavím si ríšu, nepriateľ už vie, že keď Lukáš plánuje, len tak neprežije. Warcraft 3, tam armády idú vpred. Každý správny rozkaz môže zmeniť celý svet. Strategické hry, tie mám jednoducho rád. Premýšľať dopredu, budovať a vyhrávať. Lukáš hrá, každý večer nový svet objavuje zas. Stratégia, horor, survival či príbeh, každá dobrá hra ma vtiahne do seba hneď. Raz staviam mesto, raz utekám tmou, raz som pod hladinou, raz bojujem s príšerou. Hier mám toľko, že neviem, ktorú hrať. No stačí zapnúť počítač a dobrodružstvo môže začať. The Forest, v lese prežiť musím sám. Postavím si základňu a okolie dobre poznám. Devour, tam už sranda rýchlo končí, keď niečo mi príde a za chrbtom zaotočí. Resident Evil, napätie na každý krok. Chodba je príliš tichá, takže niečo príde, no čo už. Hororové hry mám rád práve pre ten strach, keď viem, že niečo čaká niekde za dverami v tmách. Lukáš hrá, každý večer nový svet objavuje zas. Stratégia, horor, survival či príbeh, každá dobrá hra ma vtiahne do seba hneď. Raz staviam mesto, raz utekám tmou, raz som pod hladinou, raz bojujem s príšerou. Hier mám toľko, že neviem, ktorú hrať. No stačí zapnúť počítač a dobrodružstvo môže začať. Subnautica hlboko pod hladinou, krásny svet, no nikdy nevieš, čo pláva pod tebou. Zbieram materiály, základňu si staviam, a keď počujem niečo veľké, radšej rýchlo odplávam. Scrap Mechanics, tam fantázia nemá strop. Postavím si vozidlo, aj keď vyzerá ako šrot. Kolesa, motory, všetko nejako spojím, a keď sa celé rozpadne, druhý pokus napravím. Sirius Sam, tam už plán netreba, keď sa na teba rúti polovica sveta. Na boje lietajú, nepriateľov je dav, žiadne tiché zakrádanie, len poriadny herný chaos. Mám rád hry, kde rozhoduje každý môj krok, kde dobrý príbeh dokáže držať celé hodiny, rok čo rok. Survival, kde začnem úplne bez ničoho a postupne si vytvorím vlastný domov z toho. Horory, kde sa bojím, ale idem ďalej. Stratégie, kde rozmýšľam, čo spravím najlepšie. Príbehové hry, kde chcem vedieť koniec, zasa zrazu zistím, že už dávno nemám pojem o čase. Lukáš hrá, od starých klasík po nový herný svet zase. Age of Empires, Warcraft, The Forest, aj Sam, Resident Evil, Subnautica, všetky dobre poznám. Stratégia, horor, survival, príbeh, každý žáner ponúkne úplne iný svet. Hier mám veľa a ešte viac ich chcem znať, lebo keď skončí jedna, ďalšiu idem hrať. Ďalšiu idem hrať.